Priatelia, prajem vám všetkým požehnané vianočné sviatky, pokojné, požehnané a plné Božej milosti. Aby Božia milosť bola v našich, vo vašich rodinách, aby nás prevádzala. Aby tento narodený kráľ, kráľov a pán pánov mal miesto v našich srdciach, v našich rodinách. Vianoce, my väčšina z nás vieme, ktorí sme tu, že Vianoce nie sú o narodení dieťatka menom Ježiš, ale Vianoce sú o príchode Božieho Syna Ježiša Krista na túto zem. Amen. A to je trošku rozdiel. Toto sú Vianoce. O príchode Božieho Syna Ježiša Krista na túto zem. Ide tu o udalosť, ktorá sa stala vo vyhradenom historickom čase. V liste Galátskym apoštol Pavol o tom hovorí 4:4. Je tam zaznamenané, ale keď prišla plnosť času, Boh poslal svojho Syna jednorodeného zo ženy, narodeného pod zákonom. Ide tu o historickú udalosť, veci, ktoré sa neudiali niekde skryte, tajne, ale verejne. Evanjelia opisujú, že Ježiš bol historickou osobou. Boh prišiel v osobe dieťaťa v Betleheme na túto zem. Boh prišiel. Ježiš neprišiel ako hollywoodská hviezda, ale prichádza ako zdroj života a svetlo sveta. Amen. Prichádza ako zdroj života a svetlo sveta. Písmo nám nevykresľuje Ježiša, ako vyzeral. Schválne to posúva ten obraz, zakrýva tento obraz, aby sme nekládli dôraz na nepodstatné veci, ale na podstatné. Izajáš hovorí, že nemal podobu krásy. Jeho silou a mocou bolo slovo. Slovo a skutok lásky. Slovo nebolo len informatívne, ktoré taktiež aj prinášalo informáciu. Ježiš hovoril o nebeskom kráľovstve, aké je nebeské kráľovstvo. Hovoril a zjavoval Otca, keď prišiel Ježiš na túto zem. Ale Ježišové slova mali tvoriteľskú moc a majú aj dnes tvoriteľskú moc. Aj dnes večer majú tvoriteľskú moc Ježišové slova. Židia veľmi dobre vedeli, hebrejsky poznali, že slovo Ježiš, meno Ježiš, je to spasiteľ, ale neporozumeli poslaniu tohto Ježiša. Môže sa ľahučko stáť, aj stáva sa, že aj dnes ľudia neporozumejú poslaniu, prečo prišiel Ježiš na túto zem. Čiže jeho silou a mocou bolo slovo, ale taktiež skutok lásky. Uzdravoval nemocných, kriesil mŕtvych, objímal osamelých, slúžil im, nakrmil a krmil hladných. A predsa na sklonku jeho života ho považovali za nepriateľa Boha a ľudí. Apoštol Pavol hovorí, Lukáš zaznamenáva knihe skutkov, tieto slova Pavol, apoštol, prehlásil, že Boh v osobe muža, ktorý sa volá Ježiš, ponúka vieru spasiteľnú a zachráňujúcu. Pán Ježiš hovorí, večný život spočíva v tom,
Večný život spočíva v tom, aby poznali teba, jediného a pravého Boha, aj toho, ktorého si poslal, Ježiša Krista. V tom je, spočíva večný život. Ježiš prišiel, aby sme mali spasiteľnú vieru. Na konci Janovho evanjelia máme zaznamenané a Jan hovorí. Tieto slova boli zaznamenané. Všetky tieto slova v evanjeliu boli zaznamenané, aby ste veriac v jeho meno mali spasenie. Viera v Ježiša Krista má spasiteľnú moc. Viera v Ježiša Krista má spasiteľnú moc, aby nás spasila a zachránila. Ale apoštol Pavol ďalej pokračuje vo výrokoch a hovorí, že Boh v osobe muža, ktorý sa volá Ježiš, bude súdiť celý svet. Pán Ježiš hovorí, ja som prišiel na túto zem, aby tí, čo vidia, nevideli, a tí, čo nevidia, aby videli. Tí, čo vidia svojim pohľadom, svojim pohľadom hriešným, egoistickým, pyšným, nepotrebujúc Boha, stávajú sa slepými a krátkozrakými. Ale Ježiš prišiel na túto zem, aby nám otvoril oči duchovné, aby sme mohli vidieť a poznať moc jeho kráľovstva. Poznať jeho slávu. Hriech Adama a Evy zatvoril nebo pre človeka, pre ľudstvo, pre nás. Ježiš prišiel na túto zem kvôli nám, kvôli tebe a kvôli mne. Neprišiel z politických dôvodov, ani z nejakých kultúrnych dôvodov, ale prišiel kvôli nám, kvôli tebe a kvôli mne. A hriech Adama a Evy zatvoril nebo pre človeka, pre ľudstvo. Ježiš prišiel, aby nebo otvoril. Haleluja. Sláva Bohu, Ježiš prišiel, aby nebo otvoril a vďaka Bohu, že nebo je otvorené. Že nebo je otvorené. Zjavenie Jána si čítame v 4. kapitole nasledovné verše. Jan hovorí, videl som otvorené nebo. A videl som otvorené nebo a trón v nebi. A na tróne sediel Boh, sediaci na tróne. Vďaka Bohu, že aj dnes je nebo otvorené. Ježiš prišiel, aby nám otvoril nebo. Aby nám priniesol spásu, zachránu. Spásu Ježiš, ktorú priniesol, nepriniesol iba pre jeden národ. Sme si čítali, narodil sa pod zákonom ako Žid. To bolo dôležité. Pretože Židia, ako, napriek tomu, že ho ešte ho neprijali komplexne, iba mesiánsky Židia, ale príde čas, keď ho príjmu. Spása nie je iba pre jeden národ, nie je iba pre jednu rasu, nie je iba pre jednu generáciu, a dokonca ani nie len pre jednu cirkev. Spása je pre celé ľudstvo. Pre celé ľudstvo. Aj ty tam patríš, aj ja tam patrím. Pre nás. Izaiáš hovorí v 54. kapitole, hovorí, Boh sa bude volať Bohom celej zeme. Boh sa bude volať Bohom celej zeme. Ježiš prišiel, aby priniesol život, aby otvoril nebo pre nás. Vďaka Bohu, že nebo je otvorené.
že môžeme prichádzať s dôverou k nebeskému Otcovi, že smieme prichádzať. Ale rozumej poslaniu, prečo prišiel Ježíš. Celé generácie v úvode nerozumeli. Potom prišlo prebudenie, apoštol Pavol začal kázať a apoštoli evanjelium sa posúvalo celým tehdajším svetom a sláva Bohu, že sa posunulo až dnes do našich srdc. Evanjelium má moc. Pod čírym nebom v Betleheme sa rozžiarila sláva Pánova. Sme si čítali, zasvietilo svetlo, bol to prorocký vstup. Prorocký vstup. Svetlo prichádza na zem. Svetlo prichádza na tento svet. Pán Ježiš povedal, kto mňa nasleduje, nebude chodiť vo tme, ale bude mať svetlo života. Amen. Kto mňa nasleduje, nebude chodiť v tme, ale bude mať svetlo života. Knihe Exodu si čítame, že Boh vyviedol izraelský národ z Egypta a v tú pamätnú noc viedol ohnivým stĺpom Izrael a bola to noc pamätná, sa zapísala do histórie, pretože bola presvetlená. Ohnivým stĺpom z jednej strany Boh svietil izraelskému národu, aby mohli ísť, a z druhej strany bola tma. Egypťania mali tmu. Aj dnes žijeme v tomto svete, ale toto bola historická noc. Historická noc. Noc, ktorá presvetlila, a v tú noc, historickú noc, Boh vyviedol izraelský národ z Egypta. V Betleheme, keď bola tma, prišlo a zažiarilo Božie svetlo. Znova môžeme povedať, že táto noc vstúpila do dejín. Do dejín, pretože Ježíš prišiel ako svetlo sveta. Ako svetlo. Aj noc tvojho života a môjho života Ježíš môže presvetliť. Moc Kristova presvetľuje ľudské životy. V tomto temnom svete môžeme vidieť presvetlenie. Kristus môže presvetliť tvoj život. Situáciu tmavú tvojho života. V 2. Korinským si čítame 4. kapitole vo 6. verši. Lebo Boh, ktorý povedal, nech z temnot zažiari svetlo, zažiaril v našich srdciach, aby priviedol na svetlo poznanie slávy Božej na tvári Ježiša Krista. Vďaka Bohu, že aj dnes ľudia okolo nás sú presvetlení Ježišom. Toto svetlo svieti do tmy, to nie je betlehemské svetlo. To je svetlo Ježiša Krista, ktorý svieti do ľudských životov, do rodín, do našich srdc. Preniká Božie svetlo, aby osviecovalo. Sláva Bohu, že aj dnes osviecuje Božie slovo naše srdcia. Osviecuje nás. Ježiš prišiel, aby priniesol svetlo. Tí, ktorí budú v Neho veriť, nebudú žiť v temnote, ale vo svetle. Na záver chcem uzavrieť klasickou jednoduchou otázkou. Kto je pre teba betlehemské dieťa?
Pre Herodesa a pre mnohých štátnikov v tedajšej doby bol hrozbou. Bál sa, Herodesa bál, že mu Ježiš niečo ukradne, slávu. Vďaka Bohu, že Ježiš je ten, ktorý dáva. Boh neberie, ale Boh vždy dáva. A požehnáva. Boh nedá nikdy menej, ale vždy viacej. Pretože je bohatý. Zo svojej slávy dáva. Obyvatelia Betlehema nevedeli nič. Proste žili si svoj život. Ich nezaujímalo, kto sa tam narodil. Tak ako i dnes veľakrát ľudia žijú si svoj život, kupujú darčeky, proste cestujú a ich to nezaujíma. Ale som hovoril, apoštol Pavol hovorí, že v osobe Ježiša príde čas, keď Boh bude súdiť tento svet. Pastieri a múdrci v tomto deťatku betlehemskom spoznali, že toto je Mesiáš. Že toto je Mesiáš, že toto je spasiteľ, že toto je král kráľov a pán pánov. Herodes sa bál. Dal povraždiť deti. A keď toto urobil, císar Augustín na jeho adresu ironicky poznamenal a hovorí, byť lepšie Herodesovým, je lepšie byť Herodesovým prasiaťom ako Herodesovým deťaťom. Pretože dal povraždiť aj svoje deti. Pri inej príležitosti dal zavraždiť, pretože bál sa o moc. Kto je pre teba dnes večer betlehemské dieťa? Kto je pre teba Ježiš Kristus? Vieš jeho poslanie v tvojom živote? Dovol, aby to Božie svetlo preniklo a prežiarilo tvoje srdce. Nech prežiari tvoje srdce a nech toto svetlo ide ďalej do rodiny a nech vstupuje ďalej. Nech ťa Boh požehná. Môžeme povstať a budeme sa modliť. Chcem vám požehnať, aby aj tieto vianočné sviatky Duch Boží hlboko osviecoval vaše, naše srdcia, aby presviecoval, osviecoval temnotu ľudského srdca. Dovol mu teraz a pozvi ho a povedz, Pane Ježišu, ťa pozývam do svojho srdca. Pane Ježišu, ďakujeme ti, že si tu, že si vyrástol, prijal si poslanie, ktoré ti nebeský Otec zveril. Dnes sedíš po pravici svojho Otca a si tu prítomný Svätým Duchom. A my na tomto mieste vyznávame, že si náš spasiteľ, že si náš zachránca, že ťa milujeme a že ťa chceme nasledovať. A prosím, Pane, daj, nech svetlo tvoje svieti do každého jedného srdca. Ak je dnes tu nejaká temnota v duši, hlboko v duši ľudskej, nech príde svetlo, to hovorím prorocky v mene Kristovom, nech príde Božie svetlo, nech zasvieti do tvojho života. A nech sú to Vianoce 2018 rozsvetlené Božou mocou a Božou láskou. Amen. Amen.